Ja otecko milujem ako pitnú vodu z vodovodu. Čože? Ako to mohol povedať? On si neváži svojho otca. Neslýchané. To je strašná voda. Obyčajná voda svojho otca. Čo sa stalo? Kam zmizla všetká voda? Smežná. Preskúmajte celú zem a nájdete nejakú vodu, pretože naša krajina ju už nemá. Skúste hľadať aj v jej okolí. Priznaj sa. Čo to? Ja musel som odísť zo svojho domu, lebo som povedal niečo, na čo sa otecko veľmi nahneval. A odtedy blúdim svetom a hľadám si nový domov. Zatiaľ som žiaden nenašiel. Čo sa tu stalo? Prečo je všetko akési suché a bez života? Čo sa stalo? Stala sa strašná vec. Už u nás nezostala ani kvapôčka vody. Ľudia nešetrili vodou a tak sa všetka minula. Príroda sa na nich nahnevala a vzala ju všetkým obyvateľom tejto planéty. Vám ľuďom, ale aj nám zvieratkám. Ľudia zabúdali vypnúť vodu, keď umývali riad. A tá im tiekla rovno prúdom do kanála. A to dokonca aj vtedy, keď si čistili zuby. A každý deň si napúšťali za ňu plnú vody a v nej sa kúpali. Ľudia si vodu nevážili. A takto to dopadlo. Priatelia, veľmi by som vám chcel pomôcť. Aj vám pomôžem. Ale slniečko nám zapadá a preto, ak dovolíte, tu dnes večer prespím. A hneď zajtra sa vydám do sveta a vodu vám prinesiem. Sľubuješ? Ste moji noví kamaráti. Kamaráti si predsa pomáhajú. Dobre, v tom prípade to máš dovolené. Tomáš! Svojich kamarátov môžeš zachrániť. Musíš ale najprv pomôcť mne, Bíle Vodienke. Vodienka. Vodienka. Vodienka! Je skutočná? Alebo sa mi to len snívalo? Ale ak je skutočná, tak je jediná, ktorá nám môže pomôcť prinavrátiť vodu. Musím sa vydať za ňou. Nájdem ju a určite nám pomôže. Poznám celý tvoj príbeh. Aj príbeh tvojho otca, ktorý sa neskutočne zmýlil. Ale aj on už prišiel na to, aké je to žiť bez vody. Je to pravda. Obrovské sucho už zasiahlo aj tvoj kraj a vďaka tomu si tvoj otec uvedomil, čo spravil a je mu to skutočne ľúto. Čo mám spraviť? Povedz mi! Len nám prosím prinavráť vodu. Tomáš, ty si to tak vôbec nepochopil. Ja som tebe ani tvojim kamarátom nezobrala ani len kvapôčku. Ľudia si vodu nevážili a takto to dopadlo. Celé to zariadila sama matka príroda. Ale to, čo ty teraz musíš spraviť, je naučiť sa využívať vodu s rozumom.